Hranič to ešte vrátil späť na Žikoviča. Teraz už ale posto. No ale Chorvátsko už pred našim pokutovým územím. Ďalšie výborné prenesenie, tentokrát na ľavú stranu, z ktorej by mohli zahroziť. Stále prepadlo, ktorí môžu teraz Chorvátov zavrieť. To sa ale nepodarilo. Výborné prenesenie, no a dôležitý je Giuliano Marek v súboji s týmto hráčom. Roko Brajkovič s číslom 11. Prediera sa do pokutového územia, lopta zadela späť ku Chorvátom. A môžu pokračovať takýmto centrom na zadnej. Ide ani teraz lopta mimo pokutové územie. A tam naši hráči samozrejme musia byť. Valko v defenzívnej činnosti. Aj keď sa pohybuje sná, ako môže byť aj tá následujúca. Vinárčík vystúpil proti tomuto úniku. Teraz ale musí vrátiť Fabian Krivák. A Chorvátsko môže centrovať. Vinárčík, Tupera. A výborný postup Giuliano Marek, ktorý môže pokračovať až teraz. Bol odstavený od lopty, ale stále bol offside, tak zrejme by sme sa späť museli vrátiť späť do defenzívy. No a inak to nebude ani s týmto útokom. Je to Giuliano Marek, ktorý sa tu nás snaží stíhať. Ani teraz Roko Žikovič, kapitán chorvátskej 19-ky, a výborné prenesenie na ľavú stranu. Giuliano Marek má k dispozícii aj Matúša Holíčka. A chcelo by to samozrejme aj zakončenie zo strany. Teraz bude musieť zaprasovať, nebude tam včas. No a presun našich hráčov späť do defenzívy. Brajkovič. Stále na lopte Brajkovič, až teraz prenesie na opačnú stranu. Tak, podľa informácie Roko Žikovič dal žltou kartou. Tam je Majdančič. Po ňom pracoval s loptou Roko Brajkovič. Veľmi pekne priestor na to, aby mohol zaútočiť. Tu sa ešte raz pozeráme na tú 56 a 2010 v tejto vekovej kategórii. To boli najlepšie úspechy zatiaľ, ktoré mladí vatrení, ako sa hovorí, teda chorvátskej reprezentácii do 19 rokov získali. A po ňom Majdančič. Do kombinácie sa zapája aj Brajkovič. Brajkovičová rýchlosť. Naozaj ihriska, ale nebolo ideálne rozhodnutie. A toto bol faul. Rozbieha sa mu William Getz so sedmičkou. Kapulica s dobrým prenesením ťažiska. Brajkovič má proti sebe Timoteja Hranicu. Brajkovič, výmena lopty s Vrbančičom. Brajkovič! Chorváti napokon vyviazli ako úspešnejší tím zo súboja o loptu. Brajkovič do stredu poľa na Mielkeho, ktorý hľadal opäť Rehuša. Ale pozor, pretože tu sa toto faul nebol.